Silu divadla vidím nielen v zábave, ale hlavne v schopnosti zachytávať podstatu ľudských vzťahov, komunikácie a v podobe obrazov sprostredkovávať ich divákovi, citlivovať ho. Jeho sila je v upozorňovaní a rozprávaní sa o problémoch komunít rôzneho typu, od rodiny až k národu. A o takomto divadle, ktoré nerezignovalo na svoju silu, by mal byť aj festival Arteterapia, medzinárodný divadelný festival, ktorý sa prvýkrát odohráva v Bratislave. Prvých 5 ročníkov bolo v Banskej Bystrici a 6. bude v divadle Ticho a spol a v divadle Malá scéna STU. Hlavným organizátorom je divadlo z Pasáže v Banskej Bystrici. Prichádzajú divadlá z Talianska, Čiech, Saudskej Arábie, Maďarska a prinášajú svoje výpovede. Okrem toho festival ponúka prednášky a workshopy veľmi zaujímavých tvorcov z Uruguaja, USA, Kanady, Ruska. Organizátori vás pozývajú porozprávať sa o sile divadla, na ktorú my divadelníci v poslednej dobe radi zabudáme.